Sme na obrovskej výletnej lodi na ceste okolo Španielska a Talianska. Prvý deň ideme preskúmať Valetu na Malte. Len čo sme vystúpili z lode, dostali sme facku teplom. Úprimne, nemali sme veľké očakávania, no keď sme prišli sem, tak nám skoro odpalilo dekel. Volá sa to tu, že je Upper Baraka Gardens a máš tu rôzne trhy a nádherné výhľady na more. To by sme neboli my, keby sme nešli ochutnať typické maltské šmakozy. Však Andy. Išli sme okoštovať v Tyru. Je to ikonický malský sendvič, ktorého tradičný spôsob prípravy je dokonca zapísaný v UNESCO. Mne to voľako si nechutilo, tak sme chceli ešte vyskúšať pastici. Je to najznámejší malcký street food z lístkového cesta najčastejšie plnený rikotou alebo hráškovým pyré. Ak som je moc výberový, jemu nechutilo ani jedno, ani druhé. Mne chutili obidva, pretože boli dobré a chrumkavé. Naozaj som nevedela, čo máme od Malty čakať, ale toto bola taká nádhera. A viete čo? Museli sme sa zastaviť pre jednu dôležitú vec. Toto je prosím pekne kini, typický malcký horkosladký nápoj. Chutí to ako taký mix Fanty, Coly a Aperolu, len bez toho alkoholu. Čo myslíte? Aká je ďalšia zastávka?